deti, chcela by som vás privítať na dnešnej kravatovej párty. A takisto by som chcela privítať aj našich rodičov. Som veľmi rada, že sa prišli s nami zabaviť. Pani učiteľky, ale aj pani riaditeľku. No ale ešte osobitne by som chcela privítať aj našich budúcich prváčikov. A sú to detičky z materskej školy na nábreží Rimavy a detičky z materskej školy na Klokočovej ulici. Hey yo, Polly, let's hit 'em with this remix.